Krásny deň vám želá veškiareň u Verony. Pozrime si strelec, znamenie na rok 2021. Nájdete ma na Facebooku veškiareň u Verony, aj na YouTube, ale aj na webovej domene veškiareňuverony.sk. Takže pre strelcov na rok 2021 je vytiahnutá karta stálosť. Je to, keď to zoberieme po všeobecnej charakteristike, je to Božie oko, ochrana zhora a je to vlastne ako keby pozitívny priebeh všetkého, do čoho sa počas roka pustíte. Je to pre vás rok, strelci, bez nejakých výrazných zmien, ako keby nemuseli ste nič riešiť počas celého roka. Všetko máte nastavené tak, ako ste si to nastavili. Nasmerovali ste si to tak, ako ste chceli a preto tento rok ako keby ste nemuseli niečo radikálne meniť. Ale položte si, strelci, otázku, či vám to takto vyhovuje, či ste šťastní, či ste spokojní. Ak nie, skúste urobiť nejaké zmeny, lebo karta stálosť je presne to, že všetko, čo urobíte, zmeníte v tomto roku, bude pre vás pozitívne, aby ste mohli ešte lepšie napredovať, aby mohol byť život ďalšie roky o vás ešte krajšie. Či je to nejaké zmeny, hej, či chcete buď zmeniť nejaké energie, oživiť lásku, prácu, hej, vždy si skúste ohľadom toho zistiť, akým smerom sa to dá, alebo čo sa preto dá. Pre vás je ako keby máte všetko už také zaužívané, zalinajkované, nastavené a stále je to také, že aj to tak musí byť a dáva vám to nejakú istotu, bezpečie. Ale niekedy je dobré niečo aj zmeniť, aby ste sa vypohli a ste pocitili takú neistotu, ale aj radosť zo života. Problémy, ktoré vás budú ťažiť tento rok, tak sa pre vás vyriešia akože v pozitívnom duchu. Nemusíte sa ničoho obávať. Je tu aj niečo sa tu ukončí, uzavrie, príde niečo nové, čo bude pre vás ešte lepšie, ako bolo v tom, ako to bolo. Počúvajte svoju intuíciu počas tohto roka, tá vás veľmi rýchlo navedie, či treba niečo zmeniť, či treba niečo oživiť, alebo nechať to tak. Nemáte sa hlavne vzdávať v náročných udalostiach, niečom, čo bude pre vás také ťažké a poviete si, Bože, toto ja nezvládnem, alebo že nemám na to, ale máte na to. A budete potom hrdí a šťastní, že áno, že fú, ja som to zvládol alebo zvládla. Takže nebojte sa aj tých náročných skúšok počas tohto roka, ktoré tiež u vás skončia ako keby pozitívnou udalosťou, pozitívny priebeh to bude mať, keď sa do toho dáte. Dôležité je, aby ste mali počas roka veľmi otvorené oči, kde vnímajte, počúvajte, čo sa deje okolo vás, nemajte nejaké vysoké nároky. Aj keď chcete nejaké zmeny, tak urobte to zmeny, aby nepoškodili, hej, vašich blízkych, alebo neurobili nejaké škrty cez rozpočet u vás doma. Ale všetko, naozaj všetko stálo, je pre vás dlhodobé. Zmeny, ktoré urobíte, budú pre vás dlhodobé, ale aj dobré. Takže nebojte sa, nemusíte sa toho obávať a hlavne nemajte také, že teraz šup, idem si dať nejaké nezrealizovateľné plány a uvidím, čo to pôjde. Bohužiaľ, to vám zrovna nepôjde. Musíte si urobiť zmeny také, ktoré chcete a budú hlavne pre vás prospešné. Nezaškodí vám niekedy, hej, aj keď budete mať s niekým nejakú hádku, konflikt a hlavne v rodinnom kruhu ospravedlniť sa, priznať si svoju chybu. Lebo aj to je pre vás tá zmena k dobrému, kde jednoducho si troška uvedomíte, že aj tá druhá strana sa môže trápiť a môže mať troška smutok, ktorý privodíte vy potom tým, že budete stále trvať len na tom svojom. Tento rok je pre vás ináč veľmi dobrý aj na nejaké športovanie.
na nejaký koníček, čo sa týka strelci, kde si dosť vyventilujete stres. A nemusí to byť presne, že pravidelné cvičenie, pravidelné nejaké fitko, ale kľudne to môže byť nejaký športový klub, kde sem tam ako partia asi niečo pôjdeme zahrať, niekde pôjdeme, kde tiež vás to obohatí a vyčarí vám to úsmev na perách. Aj vy, starší, ktorí to pozeráte, hej, počúvate, nezaškodí vám presne ísť do nejakého klubu, kde si zahráte len fotbal, či to bude s deťmi, alebo s nejakými priateľmi, kolegami. Treba obohatiť troška váš život k lepšiemu a spokojnejšiemu. Nájdite v tom motiváciu a uvidíte, tá motivácia bude to, že budete tak zaspávať s takou spokojnosťou, takou pohodou na srdci. A ešte aj s úsmevom na perách. Troška si dajte pozor na peniaze, ako keby porozmýšľajte počas tohto roka, či potrebujete to, kúpiť zrovna to, čo chcete. Či je to pre vás veľmi dôležité. Tento rok je pre vás veľmi dôležité, strelci, robiť si finančnú rezervu, ktorá sa vám zíde po ďalšie roky. Máte si dať aj pozor na nejakých susedov neprajných, hlavne na ženy vo vyššom veku, hádky, konflikty, kde ako keby tu bolo potom dosť narušenie susedských vzťahov a je tu taká potom troška nespokojnosť a narušenie komplet celého toho vášho bývania do okolia. Budete sa ináč akože v rodine troška ako keby tak dobiehať, ako keby s úsmevom na perách pošklabovať, doberať sa so súrodencami, s rodinnými príslušníkmi, ale bude to všetko také v rámci srandy, takého úsmevu, aby aj v tom rodinnom kruhu bola taká pohoda, taká spokojnosť. Čo bude pre vás akože veľmi dobré, lebo sa tu troška ako keby tiež zmenia tie zaužívané veci, tá stálosť troška k takej pohodovej, pokojnej atmosfére. Čo sa týka lásky, v láske tu máte stabilitu, dlhodobo bez zmeny, ako keby ste si to nasmerovali po minulé roky, čo sa týka vzťahu lásky, tak ako by ste to chceli. Je tu veselosť, radosť, sem tam si lásko, oživite niečo, niečo sa vám tu podarí, vyčarí úsmev na perách, čo vás bude posúvať ďalej, takže láska bude úplne ako veľmi dobré pozitívne obdobie počas celého roka. Nezadaný, ako keby z ničoho nič vám zrazu láska príde. Ako keby z ničoho nič stojí pred vami a nezabudnite ju rýchlo uchopiť. Kúpte si sekundové lepidlo a rýchlo sa prilepte. Máte tú lásku, ktorá vám bude po dlhé roky dávať radosť, veselo, šťastie a budete úplne ako keby znovu zrodení. V práci sa tí, ktorí máte hlavne prácu, budete si uvedomovať, že ste radi, že tú prácu máte. Ako keby ste si začali vážiť viacej robotu, aj keď niekedy to tam má chorobný stav. Aj keď niekedy v tej práci pociťujete, že vás to tam nebaví, ale je tu ako keby taká spokojnosť a poviete si, som rád, že aspoň, alebo rada, že niečo takéto mám. Práci, ako keby iní budú od vás závislí, ako keby kolegovia od vás niečo požadovali, ako keby ste tu prejavili svoj potenciál a vo veľmi dobré také výkony v pracovnej oblasti budete strelci dávať ako tím, tímoví hráči. Len vy buďte tí, ktorí jednoducho áno, určím tie pravidlá, určím ten smer a nezabudnite si to prekontrolovať, či to tak aj ide. Aby ste potom nedopadli na to len vy a ostatní sa budú z toho vykrúcať. Tí, čo si prácu hľadajú, nie je vhodný čas pre vás tento rok mať nejaké prehnané nároky, vysoké nároky, alebo že chcem takú a takú prácu a budem na ňu čakať. Bohužiaľ, tento rok, pokiaľ nezoberiete prácu, ktorá vám bude ponúknutá, budete dlhé roky potom čakať na ďalšie ponuky a budete taký troška nespokojní. Takže nie je vhodný čas mať nejaké vysoké nároky, ale berte, čo vám príde.
zdravie, čo sa týka strelcov, ako keby ste si uvedomili, že máte málo energie a staroba, vek, ako keby vám, hej, toto začalo robiť problém tento rok. Ženy, vy si budete veľmi často uvedomovať, že vám týkajú biologické hodiny, že chcete, hej, už aj dieťa a budete na tom veľmi pracovať. Je tu troška tí, čo mali nejaké zdravotné problémy po minulé roky, troška posun k zlepšeniu, hej, k liečbe, ale nebude to až také výrazné alebo rapidné. Skôr bude vaše zdravie tak ako po ostatné roky. Čo sa týka čísla úspechu pre strelcov alebo čísla, ktoré vám môžu priniesť finančný zisk počas roka, je 5, 14, 16 a 28. Čo sa týka karty lásky, na rok 2021 pre vás je šťastie, takže je to šťastie v oblasti lásky. Zadaný, nezadaný, môžete sa tešiť rok plného šťastia, čo sa týka citovej oblasti. Karta od anielov na rok 2021 je božské vedenie. Je to, že máte veriť vo svoju intuíciu. Máte veriť, vnímať dušu, srdce, veriť, kam vás vedú a vnímať, zapisovať si poznámky. Hej, sú to všetko z vrchu na pomocníci, ktorí vás vedú na cestu, na ktorú máte ísť a budete to mať to božské vedenie. Čo máte si dopriať alebo urobiť pre seba po celý svoj rok, je to, že máte si stanoviť hranice, kde váš čas a energia je veľmi drahá. Takže odtiaľ, potiaľ. Ochranný amulet pre strelcov na rok 2021 je briliant. A ten vás bude počas celého roka chrániť pred negatívnym prostredím. Očistí vám priestor, kde zrovna vojdete. Očistí vám nehnuteľnosť, dom, kanceláriu od negatívnych energií, lebo vy budete väčšinou času v práci a tá práca, tímová práca, budú rôzne energie, kde vy sa potrebujete v prvom rade veľmi chrániť. Čo je pre vás veľmi dôležité. Rada, anielská rada na váš problém je to, že keď tomu veríte, že to riešenie je správne, tak ho vyriešite. Afirmácia, podľa ktorej by ste ráno mali hneď stávať, je, že srdce je jediné miesto, kde môžete ľahko nájsť vaše šťastie. Aká bude povaha alebo osoba hej, na rok 2021 je, že budete tichý, troška verný, troška nenápadný, neverný, ale aj verný a taký ako keby samotár, ako keby ste chceli byť, hej, že presne chvíľku sami so sebou. No a čo vám odkazujú karty, na záver cigánske karty pre strelcov, že sa máte naučiť relaxovať a oddychovať, aj keď chcete byť chvíľu sami. Nech sa vám darí, z láskou srdci, Verona.